Otvorene s ktorým dokážete získať desiatky bodov a pascu čierneho obrátiť vo svoj prospech. Čauky, mňauky, zdravím vás z Mišika. Vítam vás pri tejto krátkej ukážke jedného otvorenia, kde môžete čierneho nachytať na jeho vlastnú ako keby pascu. Poďme sa na to spoločne pozrieť, ale ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video alebo mi do komentára napíšte nejakú zaujímavú partiu alebo otvorenie, ktoré sa vám stalo a môžeme sa na ňo spoločne pozrieť. E4, E5, jazdec na C3, takzvaná viedenská hra, jazdec na F6 a strelec na C4. Veľmi bežné, veľmi štandardné otvorenie. No a tu čierny v podstate pokračuje takouto začiatočníckou pascou, to nazvem, že vezme pešiaka na E4 a jeho plán je veľmi jednoduchý, jednoducho zobrať na E4, teda vyzerá to, že OK, zrazu čierny má o figuru menej, ale pozor, čierny tu má nachystané vlastne ťah D5, takáto vidlička, no a v ďalšom ťahu vlastne tú figuru získa naspäť, materiál bude vyrovnaný, ukážem si takú kooperatívnu variantu a zrazu dokonca ešte aj ten čierny má nejakú takú iniciatívu, napadol jazdca, má aktivizovanú dámu a všetko je úplne akože v taký akože väčší prospech toho čierneho, lebo má dokonca ešte aj otvorené diagonály pre strelcov. No, ale vy nemusíte hneď toho jazdca vyhodiť, ale naopak spraviť to trošku rafinovanejšie a to vložiť si tzv. Medzišach. A medzičas si vložíme tak, že vezmeme pešiaka na F7, okay, lebo my tu, o tú figuru vlastne dojdeme tak či tak, tak dojdeme o ňu tak, aby to bolo výhodnejšie pre nás. No a teraz dávame šach, ok, tak čo, ten čierny teda vezme. No a v tejto chvíli minimálne, keby aj čokoľvek sa stalo, tak vlastne vy ten materiál budete mať vyrovnaný, lebo teraz samozrejme doberieme toho jazdca na E4. Ale čo ste získali je to, že zrazu ten čierny nemá vlastne dámu v centre na D5 a zároveň má takého ako keby, nazvime to, rozhodeného kráľa, nemôže už robiť rošádu a vlastne ten kráľ sa môže stať aj terčom útoku. A to hneď využijeme. Čierny teraz, ak bude veľmi nejak tak akože automaticky hrať, nazvime to, môžeme to nazvať aj neopatrnou hrou, ale zahra prirodzený ťah, ako napríklad jazdec na C6, že dokončuje vývin a kríde si toho pešiaka, čo je veľmi, veľmi automatické, tak vy teraz viete vlastne veľmi jednoduchým spôsobom dať mu šach dámou. OK, on si povie, že však ja sa tu schovám na G8, nič sa mi ako keby nemá čo stať. A teraz ide vlastne ten ako keby zásadný a zlomový moment, ktorý vlastne tú partiu asi aj jednoducho ukončí, pretože zahráte ťah jazdec na G5 a v tejto chvíli sa ten čierny môže vzdať. Pozeráme na to, že čo sa vlastne deje. Poďme si to veľmi v rýchlosti pozrieť, pretože jazdec na G5 sa dá predsa jednoducho vyhodiť. No to je pravda. Lenže ten jazdec, keď pôvodne stal na E4, tak blokoval dáme políčko na D5, odkiaľ dávame šach. A všimneme si, že ten šach je taký dosť nepríjemný pre toho čierneho, lebo vlastne ten kráľ nemá kde ustúpiť, takže vlastne hovoríme o mate. Inými slovami, ak dáma toho jazdca vyhodí, dáme dáma na D5 a je to hneď šachmat. Koniec. OK. Poviete si, dobre, tak skúsim to inak vymysleť a zabraním teda priame hrozbe matu na H7, teda na, matu na F7 a zahrám niečo ako dáma na E7 a tým pádom akože vyrieším všetky problémy, ten mat si pokryjem, toho jazdca teda nebudem brať, lebo všimnem si tú pascu. Aj tak vám to nepomôže, pretože príde opäť to dáma na D5 šach. No a v tejto chvíli vlastne ten čierny má dve možnosti. Jedna možnosť je prekryť dámu na F7, čo by vlastne hneď viedlo k matu. Alebo druhá možnosť je zahrať dáma na E6, čo síce nebude viesť k matu, ale teda minimálne získate dámu a partiu poľahky následne vyhráte. Takže takouto jednoduchou, nazvime to, taktickou kombináciou dokážete partiu že hneď vyhrať. Ja sa vrátim ešte do toho zlomového momentu, kedy veľa teda začiatočníkov skúša túto fintu, že rozbí to centrum, ako keby dočasne obetovať figuru, s tým, že vlastne plán je, ak to vyhodím, tak vlastne oni si dajú takúto ako keby vidličku, tú figuru doberú naspäť a partia pokračuje, oni to zjednodušia, dokonca majú ešte ako keby lepšiu pozíciu. Nie, nenechajte sa na to nalákať a hľadajte alebo vložte si takýto medzišach. Strelec na F7, potom to už ide úplne samé, kráľ na F7, vezmete jazdca na E4
A už v tejto chvíli má biely oveľa, oveľa lepšiu pozíciu, no a po neopatrenom jazde na C6 dáma na F3 v podstate tú partiu okamžite aj vyhrávate. Ja vám želám veľa pekných a takýchto partií, aby sa vám podarilo, lebo človeka to vždycky poteší, sám to dobre poznám. No a nezabudnite dať aj odber tomuto YouTube-ovému kanálu, ak sa vám partia páčila, alebo like na video. A ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.